Nová Dubnica. Moderné mesto budované v 50. rokoch 20. storočia. Leží na strednom považí v južnej časti Ilavskej kotliny v údolí rieky Váh v nadmorskej výške 242 metrov nad morom. Rozprestiera sa na území s rozlohou 1127 hektárov, kde žije približne 12 000 obyvateľov. Nová Dubnica je moderným sídlom mestského charakteru. Už na prvý pohľad zaujme svojou jedinečnou architektúrou v podobe podľubí a parkov vytvárajúcich príjemné oddychové zóny. Nová Dubnica administratívne spadá do Ilavského okresu Trenčianskeho kraja. Zo zaostalých poľnohospodárskych krajov vytvoriť priemyselne vyspelú krajinu, z chudobných bezzemkov silnú robotnícku triedu, taká bola generálna línia komunistickej strany. Bol to veľkolepý plán industrializácie Slovenska. Vtedy bolo rozhodnuté tu, na týchto úzkých políčkach pod vrchom Dubovec, postaviť nové mesto. Mesto pre tisíce robotníkov strojárskych a metalurgických závodov v neďalekej Dubnici nad Váhom. V roku 1951 začala výstavba Novej Dubnice podľa projekčného návrhu pražského umeleckého ateliéru architekta Jiřího Krohu. Jiří Kroha, maliar, sochár, pedagóg, ale predovšetkým architekt, ktorý vdýchol tvár budúcemu mestu. Jeho zámerom bolo naprojektovať ideálne socialistické mestečko. Skutočné oduševnenie z projektu bolo cítiť u všetkých zúčastnených. Dekoratívne prvky na budovách boli odrazom stavebného umenia ľudu. Písal sa rok 1953. Do prvej budovy budúceho mesta sa nasťahovalo prvých 410 obyvateľov. Do Novej Dubnice sa väčšinou sťahovali mladí ľudia, ktorí si zakladali rodiny a hľadali zamestnanie s bytom. Tak sa Nová Dubnica stále viac stávala mestom detí a mládeže. Prvým človekom, ktorý sa narodil v Novej Dubnici, bol chlapec Stanislav Ďaďko. Bolo to 22. septembra 1954. Nasťahovali sme sa 14 dní predtým. Vtedy tu stáli iba 3 domy trčiace z polí. Nebol tu ani lekár, ani pôrodná asistentka. Pri pôrode mi pomáhali susedky, ktorým vďačím za to, že Stanko prišiel zdravý na svet. Neboli tu ani jasle a preto som musela s dieťaťom ostať doma. Na prechádzkach som ho nosila, lebo cesty, chodníky neboli dobudované a s kočikom sa dalo ťažko chodiť. Pre všetko, čo som pre dieťa potrebovala, som musela ísť najmenej 3 kilometre do Trenčanskej Teplej, či to bolo jedlo, šaty alebo iné potrebné veci. Boli to veru krušné začiatky. Mladí ľudia boli odhodlaní prekonať mnoho prekážok. Chýbali obchody, jasle, školy, zdravotné stredisko, infraštruktúra. A tak obyvatelia vo voľnom čase pomáhali budovať svoje bydlisko.
Prisťahovali sme sa v roku 1954 do prvých obytných blokov. Bolo tu ešte hrozné blato, samé riešenia, staveniska. Byty znečistené stavbármi sme si čistili sami. Nebola zapojená elektrina, nebola voda. Často na miesto vody poslúžili roztopený sneh. Keď manžel pomocou káblov zapojil blok na prúd, stavbári nám ho odpojili. Nebolo tu chodníkov, nebolo ciest, nebolo obchodov. Často sme nemali ani čím kúriť. Nedostatky a ťažkosti boli na každom kroku. Ale spolužitie prvých občanov bolo dobré. Navzájom sme si pomáhali ich odstraňovať. Okolo Slobodární veľmi rýchlo napredovala výstavba obytných domov. Začala fungovať pravidelná medzimestská autobusová doprava. Rok 1955 predstavuje zriadenie prvého poštového úradu. Vybudovalo sa kino Mier ako centrum spoločenského a kultúrneho života. Vznikla materská škola a v roku 1956 bola postavená prvá základná 9-ročná škola. Bolo vybudované letné kúpalisko. Pre širokú verejnosť bola otvorená knižnica. Začali sa vydávať miestne noviny Hlas ľudu. Športovci založili telovýchovnú jednotu a prispeli k tomu, že Nová Dubnica sa v budúcnosti mohla pochváliť takým nahromadením športových úspechov, aké u iných rovnako veľkých miest nebolo obvyklé. Rozvoj sídliska napredoval míľovými krokmi a na ceste stať sa samostatnou obcou mu nestáli žiadne prekážky. 1. júna 1957 vznikla Nová Dubnica. Keď sa pred rokmi rodila koncepcia mesta, bolo plánované, že Nová Dubnica bude vybavená obchodmi a službami na úrovni okresného mesta. Onedlho sa tu dalo vybaviť a nakúpiť všetko potrebné ku každodennému životu, takže za nákupmi už nebolo treba cestovať. Nová Dubnica takto postupne nadobúdala svoju tvár s jednoznačne mestským charakterom a 8. júna 1960 jej priznali štatút mesta. S čoraz väčším prílivom ľudí do Novej Dubnice sa zvyšovali nároky na ubytovacie kapacity mesta. V 60. rokoch 20. storočia dostala zelenú výstavba panelových domov, kedy tiež definitívne ukončili výstavbu podľa Krohovho konceptu socialistického mesta. Panelová výstavba znamenala veľký odklon v architektúre Novej Dubnice, ale napriek tomuto faktu si mesto zachovalo svoju pôvodnú, pokojnú atmosféru. Ďalšia výstavba Novej Dubnice pokračovala v podobe individuálnej výstavby rodinných domov. Od roku 1970 sa mesto postupne rozrástlo o štvrť Miklovky, kde je dnes postavených viac ako 750 rodinných domov. Počet záujemcov o stavebný pozemok na Miklovkách bol už v tej dobe väčší. Obec Kolačín bola k Novej Dubnici pripojená v roku 1971. Jej história siaha až do roku 1325. Zub času tu zanechal svoje stopy a tak pričlenením tejto dediny k Novej Dubnici vznikli pre mesto ďalšie úlohy. Vybudovali sme cestu, ktorá spája obec s Novou Dubnicou. V obci sme postavili 3 autobusové čakárne. Toho roku dokončíme nové nákupné stredisko. V Novej ulici sa začína robiť riadna cesta. Dokončuje sa výstavba vodovodu pre celú obec. Potom budú všetky miestne cesty a ulice pokryté asfaltom. Prebudovávate Novú Dubnicu? No, řekl bych, dobudovávám. Máte nejaké konkrétne plány? My sme v rámci občanského výboru z súboru C1, ja som tam predseda, vydali sme výzvu k ostatným výborom a k národním výborom, že by Nová Dubnica mala byť spojená s Teplicama a smerom na Vláru,
tady je vrch Dubovec. To byl strmý park, strmý takový břeh. Tam chceme udělat horský park. Udělal jsem už okružní cestu skoro 2,5 kilometru dlouhou. Dolu, tam jsme udělali alej, pomáhali tam aj školáci a důchodci. No a pro nejbližší dobu bychom chtěli tam nahoře studnu. Dále by tam měla být taková soustava dětských hrysk, potom větší hřiště na házenu, asi 30x60 metrů. No a později by se měla vybudovat restaurace s hvězdářskou kopulou. Ten park bychom chtěli nazvat parkem generála Štefanika. Prepáčte, že vás vyrušujem. Čo by ste si želali mať vo vašom meste? Taký fotbal, ako je v Trenčíne. A vy? A štadión taký, ako je v Trenčíne. Aj kúpalisko. Čo by ste vybudovali v meste? Tak v meste by som budovala viacej škôl. Dievčatá, čo by ste chceli mať vo vašom meste? Tak mohol by to byť kultúrny dom, v ktorom by sa mohla skátať naša mládež z mesta. Ja by som chcela, aby to bolo kryté kúpalisko, v ktorom by sme sa mohli aj v jeseni kúpať. Mohlo by to byť aj umelé kozisko, aby sme nemuseli až do Trenčína chodiť. Tak ja ako matka, ktorá mám 3 céry a ktoré cvičia, tak by som rozhodla predovšetkým o tom, aby bola čimprv postavená tu telocvičňa, ktorú veľmi postrádame a decká musia v škole na chodbách cvičiť. Cvičeniu na školských chodbách odzvonilo. Od roku 1974 už mohli žiaci cvičiť v novej telocvični a pod ňou si zaplávať v 25-metrovom krytom plaveckom bazéne. Kto si chcel zakorčuľovať, už nemusel odchádzať do Trenčína. Stačilo prísť do letného kina, ktoré v zime slúžilo ako klzisko. V meste sa budovali aj ďalšie školy. V roku 1962 pribudla druhá základná 9-ročná škola a v roku 1969 otvorili najväčšiu a najmodernejšiu školu v Považsko-Bystrickom okrese, tretiu základnú 9-ročnú školu. Ďalšími úlohami pre vedenie mesta bolo dokončenie domu služieb, kde mali byť sústredené všetky komunálne služby, ktoré boli dovtedy v provizóriách. Postavenie domu športu a dokončenie ostatných športových objektov. Všetky tieto športové zariadenia vytvárali priaznivé podmienky pre činnosť telovýchovnej jednoty ZVS Nová Dubnica. Dobrá organizátorská práca a predovšetkým obetaví tréneri prispeli k športovým úspechom hádzanárok, dorasteniek, ktoré boli na čele prvej ligy. 6 dievčat spomedzi gymnastiek bolo vybraných do reprezentačného výberu Slovenska. Družstvo žiactva v ľahkej atletike bolo 8. najlepším na Slovensku. Spomedzi 70 členov tohto oddielu vyšli aj 3 majstri Slovenska. Umelecky nadané deti Novej Dubnice mali možnosť rozvíjať svoj talent v ľudovej škole umenia. Chodilo ich sem 400, čo bol na 10-tisícové mesto úctyhodný počet. A že tu bolo veľa talentov, dokazovali desiatky obľúbených vystúpení, výstav a koncertov, ktoré každoročne poriadali v širokom okolí. Riaditeľ školy pán Baláš vytvoril 60-členný orchester, zložený prevažne z detí zamestnancov ČSD v nedalekej Trenčianskej Teplej. Bol to dychový orchester Železničiar. Panorex. Prvé 70 mm panoramatické kino na Slovensku bolo pýchou obyvateľov mesta. Okrem postavenia kina boli pre Novodubničanov vytvárané aj ďalšie možnosti pre ich aktívny odpočinok. Založili sme napríklad 2 záhradkárske kolónie o 360 záhradkách, ktorých si ľudia môžu dopestovať aj nejakú tú zeleninu, ovocie a kvety. Pre zväzákov sme zriadili klub mladých. Pestujú sa tam okrem iného malé javiskové formy,
večery poézie, diskotéky a ďalšie formy zábavy. Klub dôchodcov a invalidov neporiada len besedy a spoločenské hry, ale aj hromadné výlety a autokarové zájazdy za krásami a historickými pamiatkami našej vlasti. Nová Dubnica bola predovšetkým mestom detí a mládeže. A práve od nej záležalo, aká bude budúcnosť mesta. Od položenia základného kameňa vyrástla Nová Dubnica na príťažlivé, moderné mesto. Stala sa tak príjemným miestom na bývanie, relax, návštevu a zamestnanie. Vzniklo tu viacero firiem zamestnávajúcich nielen obyvateľov Novej Dubnice. Rodičia majú možnosť vybrať si z viacerých školských zariadení to najvhodnejšie pre ich dieťa. Veriaci sa stretávajú v kostole svätého Jozefa, ktorý požehnal svätý otec Ján Pavol II. Mesto má svoje zdravotné stredisko. Nezabúda sa tu ani na starších obyvateľov, ktorí tvorili históriu tohto mesta. Bol pre nich postavený dom dôchodcov. V meste sú už tradične vytvárané priaznivé podmienky pre šport. Každoročne sa tu poriada viacero obľúbených športových akcií. Organizuje sa tu množstvo kultúrnych podujatí. Nová Dubnica je mestom, ktoré sa bude aj naďalej rozvíjať.
Jeho vedenie dbá na zachovávanie kultúrneho dedičstva tunajšej architektúry. Po 50 rokoch existencie sa Nová Dubnica oblieka do nového šatu a postupne sa v meste realizujú rozsiahle opravy stavebných objektov. Nová Dubnica je mestom s pozitívnymi vyhliadkami. Čo však prinesie budúcnosť, ukáže čas. Úsilím vedenia mesta je vytvárať čo najlepšie podmienky pre spokojnosť jeho obyvateľov. A o tomu pôjde aj v budúcnosti. Možnosť vybrať si z viacerých školských zariadení to najvhodnejšie pre ich dieťa. Veriaci sa stretávajú v kostole svätého Jozefa, ktorý požehnal svätý otec Ján Pavol II. Mesto má svoje zdravotné stredisko. Nezabúda sa tu ani na starších obyvateľov, ktorí tvorili históriu tohto mesta. Bol pre nich postavený dom dôchodcov. V meste sú už tradične vytvárané priaznivé podmienky pre šport. Každoročne sa tu poriada viacero obľúbených športových akcií. Organizuje sa tu množstvo kultúrnych podujatí. Nová Dubnica je mestom, ktoré sa bude aj naďalej rozvíjať. Jeho vedenie dbá na zachovávanie kultúrneho dedičstva tunajšej architektúry. Po 50 rokoch existencie sa Nová Dubnica oblieka do nového šatu a postupne sa v meste realizujú rozsiahle opravy stavebných objektov. Nová Dubnica je mestom s pozitívnymi vyhliadkami. Čo však prinesie budúcnosť, ukáže čas. Úsilím vedenia mesta je vytvárať čo najlepšie podmienky pre spokojnosť jeho obyvateľov. A o tomu pôjde aj v budúcnosti.